Takže sme pripravení na druhý polčas. Polčas skončil prvý 1-1. Začíname od druhého polčasu 1-1. Janko, dobre si mi vytvoril koridor. Čo? Jak som... Tak musím ťa pochváliť. Myslím som aj na teba. No. A žijeme, žijeme! My tu máme 1-1. Díky. Ah. Žijeme, žijeme! Slap, slap, kajok, slap, slap, slap! Dobre, znepremni to brankárovi. Výborne. Ešte. Nevyleť, nevyleť, nevyleť. Dobrá. Pomáhajte si, pomáhajte si. Poď to, poď, poď, znepremni, znepremni! Naháňaj ho! Už, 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 už. Tretia minúta beží, je to 1-1. Zatiaľ. Už po čiare. Poď. Máme žltý. Dobre, vydýchaj a žltý vádzujú. Nehač to ty. Nehač to ty. Nehač, nehač, žltý. Karole, Karole. Karole, Ježiš, si sa zavrel. Už sa dajte. Bože. Výborné, Viktor. Ešte bojujem, ešte bojujem. Striedame v 4. minúte stretnutia za stavu 1-1. Zoberte si hráča! Dajme po čere. V 4. minúte druhého polčasu. Nevadí, nevadí. Výborne, Maťo. Maka, Maka! Poďme, Matkaj! Poď, Alex! Poď, Bruno! Ešte, Alex, ešte! Poď! No! Súdy! Vy ľavou, no! To vypadá! Prečo? Prečo neposunieš Žura? Prečo? Poď! Záber, Vyšo. Križuj to, Vyšo. Križuj to. Telom, vytlač ho telom. Telom ešte dokončí. Výborne, roh.
Výborne, Mišo. Mostia kopu roh. V 5. minúte stretnutia, teraz v 5. minúte druhého polčasu. Lopta preletela celú 16-ku. Poď, Meťu, poď! Jáška. Ešte. Dobrá! Bez Mišo! Pomáhaj si. Juro je! To je ona. Počiare! Miro, môžeš? Poď. To je ono, Meťu. Škoda. Dobrá. Počili, to je ona ešte. Šlápak to bol, vieš? Ty si vedel, čo si urobil, no, nevadí. Dobre, bojovnosť dobrá. V 8 minúte stretnutia zostáva stále ešte 1-1. Môžeš hrať! Meťu. Neskoro do stúpenia lopty. Ema. A chytil ho? Nechytil. Poď, reaguj, Šumi. To je ono. Už ho daj. To je ono. Si odkopol loptu, Juro. Dobrý, teraz to bolo. Poď do toho. Ešte. Šumák je tvoj. Poď, Šumák, poď. Rozvin tú hru. Centruj. To je ono, bum. Juro, dobrá. Škoda. Nemajú, Mišo, to je ono. To je ono. Hej, lopta je v hre. Neuhni sa, Samo! Poď, Šumák, poď! Počiare. To je ona! Ešte Filip.
Ešte. Striedame ešte v prebiehajúcej 10. minúte stretnutia z druhého polčasu. 1-1. Počili, poď ešte ho naháňaj, naháňaj! To je ono! Nadol, gól, dali sme gól, asi 4-1, ale ideme na vedľajšom ihrisku. Bude si na... Roch, priprav si to! Inter! 15. minúta beží. Donúť ho, to je ono, ešte! Dvaja ste, už si pťukaj! Ešte, Hugo, výborne! Dobre! Má tu na vedľajšom ihrisku ďalší gól, vedieme. Ešte! Dorážaj! Aďo Tyčka v 13. minúte. O, to je ono, naháňa samo. To je ono. Poď, už to musíme dať. V 14. minúte 1-1. Jaj! Poď ešte! Ešte! To je ono! Už si dajte. Poď, už to musí prísť. Naskočené 15. minúte stretnutia. Druhého polčasu. Ešte! Víky, poď, naháňaj ho tam. Áno, to je ona. Skús! To je ona! Výborne, Dano! 15. minúte Dano zozadu strieľa na 2-1. Poď.
Ale pokračujeme, naháňame to, naháňame! Už! To je ona! A bum! Sám si. Ačiš Mária. Matúško. Nevadí. Kľud. Pozor, nesrať. Ešte. Dobre, poď Mišo, poď až do brány, dvaja. Poď. Áno, výborná akcia. Výhoda poskytnutá, 17. minúte. Juro, gól, fantázia, Mišo, dobre ste to prevedli. No, už je 3-1, už je to veselšie. A stále do nich, poďme! Dobrá práca. Osemnásta minúta, 3-1. Poď ešte, Alex. Mišo, musíš križovať. Zakrižuj to. Dobrá, Martin. Ešte, daj ho, to je ona. Prvý. Dobre, roh vybojovaný. Bum! Ešte bum! Bum! Dobre. Ďalší roh. Poď, Mišo. Výborné, Meťu. 20. minúta prebieha. 3-1. Poď.
Vy máte ešte 2,5 minúty. Striedame naskočené 21. minúty. Ešte! Dobre, žltý! A komu to strelo? Jak to bolo? Opačne to bolo? Výborne, poď! Ešte, ešte, dobre. Hej, bola za sudí. Už ho daj. Na 47. Ja som vám zle povedal asi. Nie, prepáčte. To musím... Poď. Ešte, to je ona. Zašlapnutá. Máte už poslednú minútu, už bude koniec. Súdi, je u vás koniec. Poď, Karol. Poď ešte, poď, Viktor, poď, naháňaj. U nás prebieha ešte 24. minúta stretnutia. Hej, dobre, zo zeme. Striedame ešte mi v 24. minúte stretnutia za stavu 3-1. Poď ešte! Ešte, Dano! Dobre, preuž. Počkaj, Šumi. Neviem, čo tam bolo. Naši vedľa vyhrali. Poď! Vyrazený výhľad, čo chceli. Starano. Díky. U 3-1 vedeme. Asi myslím, že boli sme lepší, ale nepretavili sme to do väčšieho gólového efektu. Ježiš. Tu beží posledná minúta. Díky, podobne. Jaj, pozeral. Ešte ráno. Ešte ráno.
Poď, Juro. Šuminko, poď. Dobre, lopta je v hre, hre je. V hre je, stále v hre, poď. Výborne, toto je ono. Dobre, koniec. 3-1, pozdravíme sa. Není povedané. Aha. Neviem vám povedať. Áno. Súdi, ďakujeme. A skúste sa asi dohodnúť tam rodcovia. No ideme, hej, hej. A na tieto plochy sebe hoči? Ako chcete. Máš obránky, takže tu ostaňte. Dobre, takže na túto stranu poďme, poď.